Volám sa Barbora, ja som študentka maturitného ročníka Gymnázia Ľudovita Štúra vo Zvolene. Sme škola, ktorá vzdeláva vo 4-ročnej, ale aj v 8-ročnej forme štúdia. Na gymnáziu som prežila pekné obdobie môjho života a túto školu veľmi dobre poznám. Naša škola ponúka nie len to, čo každé iné gymnázium. Kvalitné vzdelanie a prípravu na vysokú školu. To, čím sa naozaj líšime od ostatných škôl, nás robí jedinečným gymnáziom. U nás vzdelávanie zvonením nekončí. Veľkú časť tvoria mimoškolské aktivity, ktoré sú vďaka skúseným učiteľom naozaj pútavé a obohacujúce. Pracujeme v mediálnom tíme, školskom časopise a pripravujeme podcasty. V škole máme rôzne záujmové krúžky, zdravotnícky, športový a mnohé ďalšie, v rámci ktorých sa zdokonalujeme vo svojich obľúbených aktivitách. Projekt DOFE je u nás rozbehnutý na plné obrátky a študenti získavajú prestížne úrovne s plnou podporou učiteľov. Zahraničné exkurzie? V tom priam vynikáme. Británia, Nemecko, Francúzsko či severské krajiny. A na plaveckom zas nesmie chýbať Chorvátske more. Inak, veľkým lákadlom je naša informatická učebňa, v ktorej sa nachádza 3D tlačiareň, nové počítače a technické vybavenie od výmyslu sveta. Ak ťa teda láka svet IT, nebudeš banovať. Triedu s virtuálnou realitou určite v žiadnej inej škole nenájdeš. Dajú sa tu vyučovať rôzne predmety a aj vďaka výsumným počítačom si dovolím povedať, že je to naozaj trieda budúcnosti. Si vedecký typ? Máme tu pre teba učebne prírodných vied, v ktorých sa žiaci môžu realizovať a robiť praktické cvičenia či rôzne zaujímavé pokusy. Naši žiaci sa aktívne zapájajú do odborných súťaží a dosahujú skvelé umiestnenia. My žiaci radi trávime čas v komfortných zónach. Na každom poschodí sú sedačky, ktoré počas prestávok rozhodne nezostávajú prázdne. Počas voľna môžeme byť aj v átriu, zahrať si ping-pong alebo kalčeto, ktoré využívajú hlavne mladší žiaci. Počas náročných dní si môžeme doplniť energiu v našom bufete a školskej jedálni. Stále sme ťa nepresvedčili? Dôkazom nech sú slová nášho bývalého žiaka. Takže táto škola GDŠ mi dalo množstvo dobrých ľudí, ktorých som spoznal a myslím si, že sú naozaj super. A takisto je to priestor, kde môže človek tvoriť a ja som mal tú možnosť vytvárať. Keď príde človek s nápadom, tak naozaj môže robiť to, čo ho baví a myslím, že to bolo veľký benefit tejto školy. Pridaj sa aj ty k nám a staň sa súčasťou našej školy. Gymnázium Ľudovita Štúra. Objav, už sa